Ja som sem prišla, pretože sa veľmi rada rozvíjam, zaujíma ma to, chcem vedieť viac o sebe, ako aj o druhých ľuďoch. Ako som sem začala chodiť, tak som si začala viac všímať ľudí, jednotlivé rozdiely a som si to tak porovnávala. Je to veľmi praktické, že si všetko skúšame. Ondrej nám to najskôr vysvetlí, keď máme nejaké otázky, tak nám veľmi pekne odpovedá na všetko a potom si to vlastne trénujeme. My sme sa stretli na jednom pracovnom stretnutí a tak sme sa dali do reči, čo robí, čo ja robím a nejak sa mi páčilo, čo robí, tak som sem prišla. No. Ondrej je dobrý v tom, čo robí, snaží sa, vie nám to vysvetliť, vie dať praktické tipy z praxe, že nám to vie viac tak priblížiť, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť a podľa toho vieme tie rôzne techniky si previesť aj do našho života alebo v akých situáciách by sme to vedeli použiť. Tento kurz je dobrý pre tých ľudí, ktorí by chceli pomáhať ostatným, že by sa chceli stať koučom, ale nemusí to robiť vo veľkom. Stačí to napríklad, že by chceli v rodine niekomu pomôcť. Ale taktiež je dobré aj to, že ak aj ty sem prídeš na tento kurz, tak vieš vyriešiť aj svoje problémy, pretože Ondrej ťa vie odkoučovať, alebo sú tu iní spolužiaci, ktorí ťa môžu tiež odkoučovať, pretože sa naučia tie techniky. Takže okrem toho, že môžeš pomôcť iným ľuďom, keď sa tu tieto veci naučíš, tak pomôžeš aj sebe, ak sem začneš chodiť, pretože si vieš vyriešiť veľa vecí vo svojej minulosti, budúcnosti, nejaké zdravotné problémy a tak ďalej.